úplne presne a po voľnej sile vojakov. Pred nami stojí na pravej strane. Teraz ste videli strelu z 88-čky. Na krátku vzdialenosť to boli absolútne. Anku? Komu treba ostrelu Spitfire? Ten je tam to koupil. Na pravej strane vidíte ukrývajúcu sa pechotu, jednak Deutsche Afrika Korps alebo Panzerarmee Afrika. To malo niečo s kompetenciami. Keď sa vylodili na severnej časti Afriky, vtedy tieto jednotky volali Armee Spähverband, taká zastavovacia jednotka, pretože Angličania útočili a tlačili dosť na Talianov. A tu vidíte, oni veľmi zaznávali, alebo tak sa to prezentuje, zaznávali talianské jednotky, ale to vôbec nebola pravda. Taliani mali elitné jednotky, tam vidíte, na prílbách majú tie kohútie perá. To, čo vidíte nad nami, biely dým, to znamená glykol, rozstrielané chladiče, to už bol koniec motora, ktorý sa zakrátko zadrel a išiel k zemi. Ešte v 50. 60. rokoch sa našli lietadlá, ktoré boli v Afrike pristáté a pilota Ignečie, ten sa vydal na nejakú záchranu a nikdy viac ho nenašli. Na ľavej strane vidíte maršála Erwina Rommela, jeho povestný Greif, on tam mal nápis Greif, na budúci rok by sme dali z tohto miesta. Teraz ste videli 8-8. Vtipné je, že oni už budú to čisto. Ale že funguje stranu. To by si mal už a si všimne, že zastrela svojho kamoša. Že ako by si nespotil nejakú samonou. A na tom horúcom piesku. To je dobré, že tam si strašne páni, no? Si strašne páni. Teraz krásne vidíte také povestné vlny útokov. Tí ľudia jeden za druhým išli do toho mlynčeku na meso. Z 3700 vojakov francúzskych padlo asi 1000 vojakov. Vycúvali späť na pravej strane. Vidíte, jak tá ďalšia vlna talianských vojakov sa snaží útočiť. Tie kulomety, ktoré bojí. Ďakujeme za tú ukážku, to je 8-8 kanón. Naozaj není možné vidieť. Teraz ste videli z druhej strany. Z anglickej strany streľbu z kanónu, čiže trošku prestreľujú sa navzájom. Nám ide to.
Tá hufnica, ktorou strieľajú, má relatívne nižšiu rýchlosť ústovú. Chodilo od 400 do 600 metrov za sekundu. Tento kanón 8.8 mal veľmi plochú dráhu a vedel odstreľovať veže tankov na 3 km, keď ho dobre trafili. Však vlastne sa osmičku mali tigre peklo. Áno, aj dvojka. Myslím, že do Afrika vyhrala.